Rovno vám poviem, dnes nebudem auto veľmi otvárať, nebudem ho pozorovať, merať, skúšať, sadať si, pretože toto všetko sme už urobili. Nebudem ho nakladať, ale na druhej strane pôjdeme si zajazdiť, pretože ma bude veľmi zaujímať, akú spotrebu má motor 1,6 CRDI, pretože vlastne kompletne všetky tie motorizácie sú postavené na motoroch s objemom 1,6. Bude ma zaujímať, aké má dynamické vlastnosti a hlavne chcem vedieť, či sa mi to len zdá, alebo fakt tento podvozok je veľmi, veľmi vydarený. A preto idem navštíviť automobilového pretekára, ktorý má k modelom značky Hyundai a verím, že aj k Hyundaiu Tucson N-Line veľmi blízko. Dnes sa ojazdené auta kupujú z gauča. Chceš to vidieť? Carvago. Vyberiete online, preveríme, dovezieme. AZ Pneu. Najlepšie miesto pre pneumatiky. Keďže ide o Hyundai Tucson N-Line, tak som si povedal, že nikto iný lepší na Slovensku na verzie N nie je ako pretekár, ktorý má v mene najviac písmen N. Maťo Homola, čau. Ahoj, čau. No, nestracajme čas, lebo aj počasie nám nepraje a koniec koncov Hyundai Tucson 4. generácie už vidíme na cestách, čiže nebudeme ho objavovať, aj keď nie vždy v N-Line verzii. My sme boli na dovolenke s Tucsonom v Taliansku a bolo to úplne super mega a musím povedať, že v tejto farbnej kombinácii spolu s tými doplnkami N-ka, tak je to dosť pekné. Svetlá opäť nebudeme predstavovať, možno si len všimneme trošku inú mriežku, trošku iné farebné vyhotovenie, samozrejme iný nárazník, iné detaily a pochopiteľne tie znaky N-Line, ktoré nájdete na aute, aj na boku, na blatníku, či čierne zrkadla. Tú čiernu strechu tu máme priplatenú, čiže tá nie je súčasťou priamo N-Line-ového balíka, ale v tejto farebnej kombinácii to vyzerá naozaj veľmi dobre. Aj keď priznám sa ti, že jazdil som s týmito svetlami už aj večer a v noci a nemajú úplne súvislé pokrytie cesty pred vodičom. Dokonca tento bok je málo vykrytý, čiže pri akomkoľvek natočení volantu, áno, svetla veľmi intenzívne prisvecujú, ale bez toho prisvecovania máš pocit, že vedľa cesty alebo vedľa auta sú také čierne diery. Čiže Tucson a jeho prisvecovanie do zákrut, ktoré okrem toho, že prisvecuje, tak zdôrazňuje, aká tam je potom tma. Akože toto je podľa mňa úzke. Keď dám dlhé, tak sa mi to celé rozsvieti, aj dlhé, aj bočné. Keď dám krátke, tak úplne vidím, jak to. A ešte si môžem samozrejme dvíhať, lebo to sú také svetlá, ktoré sa ešte dajú výškovo nastavovať. Mne sa to celkom ľúbi, musím povedať, je to pekné. Mne sa vždy na tom Tucsone páčil ten prechod z tej strechy a ten, dá sa povedať, taký sedanový, sedanové zadné sklo, okno s tým pekným znakom Hyundaiu, takže to sa mi ľúbi. Aj to prepojenie, veľmi moderné, ledkové, krásne, ale predsa len keď sa na to pozerám, jedna vec je mne zase ľúto, že v podstate smerovky a to je podľa mňa škoda, že tu máš obrovské koncové svetlá, hej, obrovský priestor, plocha diodová a pritom smerovka ti svieti túto dolu. Vieš, že možno praktickejšie aj z hľadiska bezpečnosti bolo, keby to bolo vyššie. Je to pravda, ale tam, ale podľa mňa oni chceli nechať ten priestor taký dominantný s tými ledkami. My máme takú novú disciplínu, to je meranie rýchlosti, takže zverím ti kľúčik a ideme zmerať rýchlosť otvárania batožinového priestoru. 3, 2, 1, štart. No, škoda tej predštartovej prípravy, tej procedúry, lebo inak by to bolo 7,3 a ešte aj menej. He, ale áno, kým sa trošku zorientuje, tak predsa len sa to začne. Ešte raz počkaj, skúsime 7,3 a teraz druhý pokus, smerom dolu. 3, 2, 1, štart. Opäť taká predštartová procedúra, musí zaradiť, musí všetko nafúkať turbo, však ty to veľmi dobre poznáš. Ale 6,6, čiže áno, keby sme trošku ubrali z tej predštartovej procedúry, tak samotné zatváranie 6,6, veľmi fajn. Ideme sa voziť, ideme jazdiť, lebo však na čo je tu Maťo, aby on dvíhal hore dolu dvere? Presne tak. Poďme. Sedadlá, to je základ života.
to som zvedavý, čo povieš, lebo pravda je, že v tých štandardných verziách kolegovia v tých mnohých testoch, o ktorých hovorím, spomínali, že neboli úplne dobré, ale poviem, tieto sedadla sú fajn. No, je taká fotelka, mi to príde, že je veľmi také príjemné, že ako keby doma sedím pred telkou, takže je úplne super. A ja sa chcem vyjadriť, že tento interiér je o niečo menej avantgardný, ako povedzme interiér Kia Sportage. Chceme, keď už máme hľadať, a keď teraz budeme to hrať na dobrého a zlého recenzenta, tak ja musím si trošku rýpnúť, že teda je tam len taký položený. Rovnako hneď by som na úvod vybavil, že tento stredový tunel, aký je krásny, masívny, silný, zdá sa mi až príliš masívny a až príliš mi uberá z toho životného priestoru. Zostali tu nejaké cabholdery a tak ďalej, možno na boku niečo na odkladanie, ale spokojne by som si vedel predstaviť aj niečo subtilnejšie. A tohto sa týka aj moja na túto chvíľu taká posledná výhrada, to je toto tlačidlové ovládanie prevodovky. Ja som bol najradšej, keď prevodovky mali, aj keď automaty mali tú veľkú hlavicu. To som bol najradšej. Potom nám ich zmenšili na takýto maličký ovládač, vieš čo hovorím, to je tento ovládač, ale tu máme drive módy v tomto. No a toto pri tom manévrovaní, hej, niekedy sa mi fakt stalo, že už som chcel aj cúvať, aj som nevedel, či tam... Proste nie je to len to, že som ja starý pán, ufrflaný, ale proste niekedy naozaj som si nebol istý, či už mám preradené. Uh-huh. A to sa ti skrátka pri tej veľkej páke nestane. Máš väčšiu istotu, že vieš čo ako. Ale hneď musím povedať, že pozri sa na tie kamery. Toto je, že priamy prenos z vinohradov. Čiže parádne to je. No, poďme teda k tým technickým záležitostiam, aby sme nezabudli, že aj N-Line Tucson ponúka celkom slušný počet motorizácií, motorov, pohonov, lebo za ten ostatný rok, odkedy sme teda Tucson začali spoznávať, tak tam pribudlo veľa motorov podporovaných elektrickou časťou, mild hybrid, plug-in hybrid, hybrid. Takže my máme 1.6 CRDi, mild hybrid 48V, motorček s výkonom nejakých 12 kW, čo nie je veľa, ale jeho úlohou nie je auto poháňať, jeho úlohou je pomáhať práve motorčeku v tých chvíľach, keď by ten diesel mohol byť taký typický, utopený a nezaberal by. No, čiže vďaka aj tomuto celému systému 320 Nm záber 100 kW motora, respektíve 136 koňového. Podľa tvojho jazdenia, alebo čo už máš pár dní toto auto, tak stačí to, alebo chcel by to úplne viacej? To stačí. Je pravda, že keďže aj tá maximálna rýchlosť tu vrcholí niekde okolo 180 km, nie že by som jazdil 180, ale cítiš, že pri tej 130-ke, 140-ke už sa niekde blíži taký, nechcem povedať, že koniec, ale už to auto nevie tak dobre zrýchliť. Hej, tam tá rezerva nie je taká veľká, ale na bežné jazdenie, na bežné presuny, na to, na čo to auto je určené, aj keď to je N-Line, možno by som si vedel predstaviť, hej, máme tu ponuke aj, ja neviem, plug-in hybridnú verziu s 265 koňmi, ale na normálne jazdenie, ja som veľmi rád, že som si počase zase mohol vyskúšať jednu veľmi ochotnú 1.6 CRDi, s ktorou máš aj ty skúsenosti. Tebe sa to ako zdá? Áno, presne, preto som sa pýtal, pretože my sme najazdili extrémne množstvo kilometrov, či už po diaľnici, alebo po normálnych cestách, a jednoducho vôbec sa mi nezdalo, že to je ako 1.6, že to jednoducho úplne mi to stačilo, či už na tú diaľnicu, ale hlavne sme teda jazdili po tých mimomestských cestách a to bola úplne že paráda, že pohode, keď som aj potreboval predbehnúť, tak som nemal ten strach, že je to 1.6, že nepredbehne to, ale úplne v pohode, že som s tým vedel fungovať. Veľmi peknúčko spolupracuje so 7-stupňovou dvojspojkovou prevodovkou a čo je na dízloch dodnes pre mňa ťažko prekonateľný parameter, to je prosto tá spotreba, to je to, že s týmto autom vieš chodiť vo veľmi dobrých spotrebách a teraz poviem, že ten trimix, my máme taký trimix redakčný, kde ideš tretinu po meste, úplne normálnym tempom po meste, brzdíš, rozbiehaš sa po diaľnici a potom horský priechod Pezinská Baba, všetko plus 10 km, čiže žiadne flákanie. Ja som išiel za 6 litrov a to je, zhodou okolností, je to vrchol aj VLTP spotreby udávanej. Proste toto je veľké, ťažké auto, 1600-1700 kg, toto nie je nič, to je dobré. Hej, žiadna brankačka. A aj tie dlhodobejšie spotreby, ktoré tam máš, hej, som mal, ja neviem, 6,2, 6,3, proste reálne. Na SUVčko je to, si myslím, veľmi dobré.
A volant je spojený s podvozkom, ktorý podľa mňa je ozdobou tohto auta. Ja som dávno nemusel hľadať kulantnú formuláciu, ako povedať, že auto zvláda 19-palcové disky. Hej, lebo nie každé auto si môže dovoliť 19-ky kolesa a tu je celkom aj dosť slušná guma s profilovým číslom 50. A úžasne to funguje, ja sa teším, o chvíľu ti to s radosťou odovzdám a bude ma úprimne zaujímať tvoj postreh z tohto auta. Ja som zase rád, že tá neviditeľná ruka mi to auto, keď sa zakecám alebo obzriem, tak mi proste neviditeľná ruka vráti auto naspäť do stredu jazdného pruhu. Ale ako si hovoril o tom podvozku, tak ako teraz ideme po tých nie najlepších cestách, tak akurát ten prvotný feeling z toho, že veľmi pekne to zvláda tie nie dobré bratislavské cesty. Pozrieme sa aj na hlučnosť, akú dosahuje pri jazde po diaľnici pri rýchlosti 130 km za hodinu. Robíme to pravidelne a myslím si, že tá hodnota bude celkom fajn. Škoda, že na tomto displeji neviem vyvolať zobrazenie mapy. Že by som to úplne bežne a často používal, ale fakt je, že keď už mám takýto krásny grafický displej, tak je dobré, keď si tu vieš vyvolať mapu, nie len teda hlásenia, navigačné hlásenia, hej, ktoré sa samozrejme objavia, keď máš zapnutý nejaký cieľ. Ale tak, ako mu chýba zobrazovanie mapy na displeji, tak napríklad nemá prehnanie, ja neviem, ambientné osvetlenie. Tiež je tu len tak, aby bolo, hej, trošku svieti priestor na mobil, trošku túto tieto odkladacie priestor a tak trošku. Čiže nie je to taký ten pojazdný farebný cirkus na kolečkách. A ja som si práve myslel, že ty si extrémne toto vysoko, keď som sa sadol, tak mám taký, s N-ka mám taký posiel teraz úplne vysoko. Hej. Takže nie som to tu, on je dával, že dole, lebo tiež mám rád ten realistický, hej, dolný, ten pretekársky posed. Ale zase, keď ideme hneď môj prvotný dojem, alebo že ten volant, hej, lebo to je prvá vec, ktorú ja chytím. No. Hej, tak akže vynikajúci, dobrý, že takto keď normálne jazdíš, tak by si mala byť takto, ano. Ale ja... Áno, bufeťák. Tak. Áno. A presne podľa mňa to je pre mňa. Tento, presne som nechápal, že na čo to je, ale je to presne takto, že keď idem po diaľnici, tak mám takto opretú ruku, takto a len udržiavam smer. Dobre, toto doma neskúšajte. Volant máme držať dvoma rukami. Ale tak áno, buďme úprimní, človek na dlhých cestách už potom hľadá všelijako tú polohu a zase mať stále takto ruky, to asi málo kto. Ale vypracovaním je ten volantík. Ten volant hovorí za všetko. Toto auto má veľmi kvalitný materiál všade. A kým si pôjdeme zajazdiť, tak my si napríklad pozrieme a ukážeme jedno z takýchto funkčných tiež riešení lepších, horších, kde je dobíjanie telefónu a my ho máme takto postavený, alebo teda šikmo položený a bude ma zaujímať, že akou rýchlosťou bude musieť ísť Maťo Homola, aby tento telefón z tohto miesta padol. Takže automobilový pretekár Matej Homola a jeho test, kedy spadne mobilný telefón v Hyundai Tucson z dobíjacieho miesta indukčného. Kvôli tomu som sem prišiel, že? To určite áno, na to potrebujeme kvalifikovanú nohu. Čiže máme rozdelené tri. Prvé brzdenie je, že ide rodina a zbadajú melonárov a gazdina hovorí, aha, melóny. No, nepotešili sa ostatní, ale telefón je na mieste. Dobre. Teraz brzdenie číslo 2 a to je, že decko vybehne, lebo beží to decko. Počkaj, dávaj pozor, to decko vybehne. Nie, podľa mňa vybehne. Teraz... Drží. No dobre, a teraz medzné brzdenie, že najviac, a dajme 80. Keď z 80-ky ten telefón nespadne, beriem všetko späť. Drží. Pekne drží. A sa nám trošku šmíka, trošku hlásim ti, že prší. Ale... Aj z môjho miesta vnímam, že to auto nie je ťarbavé. Nie, zďaleka. Nie. Čiže keby sme teraz hovorili o tom, čo vlastne hľadáme a čo posudzujeme, že je to predsa len SUVčko a nenakláňa sa to tak, neponára sa to tak pri brzdení, nechodí to tak hociako. To je môj pocit. Potvrdzujem, pretože som očakával
takéto väčšie naklonenie, keďže to je SUVčko. Ale nič také neprichádzalo, že to fakt to strdlo na tom športovom režime. A spolu s tým trčným volantom mohol som, dá sa povedať, že presnejšie do tej zákruty vojsť. A mať takú väčšiu istotu. Predsa som neočakal, že to až tak šmíka. No. ale akože, že všetko super. Nevzdychá to, nevydáva to zvuky, neuhýba to. To sú parametre, ktoré si ja veľmi, veľmi vážim. Zrýchlenie najmä do 60-ky, 70-ky, ktoré využívaš najčastejšie, keď sa niekde zaradíš, auto zvláda úplne dobre, ale áno, priznávam, že čím ideš potom rýchlejšie, už povedzme na tej diaľnici, áno, niekedy ten výkon už trošku nie je taký presvedčivý, ako by si možno chcel. Stále sa vraciame k 1.6 CRDI. Presne tak, do tej, tá jednotka dvojka bola fakt, že taká silná a potom to už pomaličky strácalo, ale 136 konia, nemôžeme od toho chcieť, že to má 9,8 sekúnd na 100 km, takže... 11,3. A som na seba hrdý inak. Si, okay. Bol si to výborne. So štartom na pretekoch mávaš väčšie problémy, tuším. Toto je automát, to mi neskape. Ja zase poviem, že som veľmi rád, že som si mohol opäť trošku vyskúšať ten diesel, aj keď ako si už tie diesle idú do úzadia pomaličky. Ale mali oni svoje opodstatnenie, mali oni svoju kultúru už aj, mali svoju fantastickú spotrebu a to všetko sa mi tu potvrdilo. A navyše nie je to najdrahšie N-Line Tucson v tej celej ponuke, lebo ono, pravda je, že Tucson sa začína, to je takéto propagačné číslo, že 22 700, hej, ale dobre, to je model úplne iného charakteru. Začneme my N-Line-om, kde sme zhruba 37 tisíc, lebo ten N-Line so sebou prináša množstvo výbavy všetkých týchto bezpečnostných prvkov, komfortných prvkov, aj tých dizajnových. No a keď sa dostaneme k našej verzii 1.6 CRDI a v našej výbave, teda tak ako to tu je, tak sme zhruba niekde okolo 41, preskočíme ľahučko 40 tisíc. Nebudem sa tváriť prekvapene, takéto auto už nemôže byť lacné, ale tak ako kolegovia vysvetľovali vo všetkých tých predchádzajúcich testoch, ktoré pripomínam si teraz, ešte raz pozrite a porovnajte si, že Tucson prichádza s novou technikou, s novým dizajnom, to auto naberá nový feeling, tak si myslím, že ten Tucson už dnes aj z hľadiska toho zaradenia, toho cenového zaradenia, už nemôže byť to, čo bol pred tými, ja neviem, 15 rokmi. Aj toto auto a špeciálne v takejto verzii, v takejto výbave sa už trošku kupuje srdiečkom. A keď kupuješ auto srdiečkom, nepýtaš sa hlavy. Zresetujeme a ešte raz daj. 3. Dobre, tak som zachytil. Ešte raz uliatý štart. Penalizácia. Dobre.